To si špion. Kárku, jak to páčkuješ? Ukáže se nejrobí, že to ovládá, že k tým pomaly nejíbe. Krásný. Krásný. Což jak to naučí? Krása, prostě. Což jak to naučí? Dobré je to. Ale dobré to kůže, Juraj. Normálně stiahneš plyn, vrtíš sa, furt skoro tá istá výška. Prekvapila ma reakcia na chrbte. Ak som to točil na chrbát, tak sa hned začal rútiť dolu. Lebo musíš tu potlačiť. Ja som ho potlačil. To má malinké výchylky len na mene. A naozaj, pozriem vám, čo to robí s tou ryťou, keď to držíš len. Jak sa to smáš? Máš to natočené?
Nevím. Čo si sa pomýlil? No, ne, som to zbadal za sebou, nechcel si ho kúpiť. Ukážem ti lopas, jaký mikany, pozri. Videl jsi to? Uchytil jsem tě od lustra oného. Od lustra. Hold on.